Každá nemocnica má svoje tajomstvá, ale nemocnica na Kramároch, tá ich má až priveľa. Zamestnanci tu už roky hovoria o zvláštnych javoch. Výťahy, ktoré sa spúšťajú sami od seba. Svetlá, ktoré zhasnú presne vo chvíli, keď prechádzaš chodbou. Všetko sa to vraj začalo v 70. rokoch, keď pri komplikovanej operácii zomrela mladá pacientka. A oddelenie, kde ležala, odvtedy akoby nebolo nikdy opustené. V jednom zo starších pavilónov, dnes už nepoužívanom, vraj videli ženu v bielom plášti, ako stojí pri lôžku. A keď sa k nej priblížiš, zmizne. Niektorí lekári tam odmietajú vstúpiť po zotmení, nie preto, že by sa báli duchov, ale preto, že raz vraj zaznelo: Pán doktor, izba číslo 12 čaká. Problém je, že izba číslo 12 bola zamknutá už 15 rokov. Toto je legenda o oddelení, ktoré oficiálne neexistuje. Ale dvere k nemu sa stále občas otvoria.